Po prestížnom štarte v Košiciach sa konvoj okolo Slovenska presunul do Prešova, teda druhého najväčšieho mesta východného Slovenska. Etapa tu neštartovala už vyše dekády, hoci sa tu nachádza jediný velodrom na Slovensku. Aj okolo neho viedla trasa druhej etapy. Bola vôbec najkračou v 67. ročníku pretekov. Na ceste do cieľovej destinácie v Poprade pretekári absolvovali trasu dlhú 145 km, počas ktorej zdolali 4 horské prémie a 3 šprintérske. Stúpania v obci Široké, následne horský priechod Branisko, Levočský vrch a Dravce. Šprinterské prémie, kde sa udeľovali aj bonifikačné sekundy, sa nachádzali v Levoči, Kežmarku a Poprade pri prvom prejazde cez cieľ. Prešov mal smolu na počasie. Metropola Šariša sa ráno zobudila do daždivého štvrtku a za trest bolo už aj ísť sa podpísať na štartový hárok, nie to ešte pretekať. Silný dážď a chladné počasie neustávali a pretekári museli prejsť aj cez viacero mlák a nánosov bahna. Príroda si ale nevyberá. Cyklisti sa snažili dostať do úniku, no nie až v takom počte ako prvý deň. Predsa len za týchto podmienok bolo lepšie schovávať sa v pelotóne. Až v prvom klasifikovanom stúpaní v obci Široké sa hlavná skupina začala trhať a nástup striedal nástup. V krátkom kilometrovom kopci ušli Evgeni Fedorov z Astany a Andrea Pietrobon z Eolo Kometa. Obaja následne zviedli súboj o víťazstvo na prémii. Vyhral Fedorov, majster sveta do 23 rokov. Po prémii však toto duo dobehol pelotón. V stúpaní na Branisko sa ďalej útočilo a chvíľu to skúšal aj hviezdny Thibaut Pinot. Najväčšia vrchárska hviezda pretekov aj vyhrala prémiu na horskom priechode. Neskôr Pinoa dobehli ďalší cyklisti, vrátane Slováka Lukáša Kubiša z Dukly Banská Bystrica. Vpredu tak chvíľu bola väčšia skupina, ktorá prešla ako prvá okolo Spišského hradu. Až na 50. kilometri sa vytvoril celodenný únik. Práve vtedy zaútočil najskôr Jaka Primožič, cyklista týmu Hrinkov Advarix, ku ktorému sa neskôr pridali Erik Vetter z Komety, Ricardo Luca z týmu Bardiani, člen zoskupenia Human Powered Sebastian Schoenberger a aj Čech Jakub Otruba, reprezentujúci tým ATT Investments. Vpredu tak bola petica cyklistov. Situáciu v pelotóne kontrolovali pretekári Soudal Quickstep, a to hlavne Jozef Černý a Tim de Klerk. Prémiu na Levočskom vrchu vyhral Sebastian Schoenberger, ktorý bral vo štvrtok najviac vrchárskych bodov. Jakub Otruba vyhral dve rýchlostné prémie a tú poslednú už v Poprade bral Jaka Primožič. Po poslednej prémii sa únik rozpadol a špurtovalo sa. Zvíťazil po celodennej práci Quickstepu ich líder Tim Merlier pred druhým Kesom Bolom z Astany a tretí bol Colby Simons z Jumbo Visma. Majiteľ žltého trička Rémy Cavagna prišiel do cieľa v pelotóne a udržal si prvenstvo v predbežnej klasifikácii. Vedie ju o minútu a 55 sekúnd. Rovnako je prvý aj v bodovačke. Vrchársku súťaž aj po druhom dni vedie Milan Vader z Jumba, jeho tímový kolega Colby Simons si vďaka bonifikáciám upevnil pozíciu lídra súťaže do 23 rokov. Najlepším slovenským cyklistom zostal Matúš Štoček, aj keď v závere na peknom 7. mieste špurtoval Lukáš Kubiš. Najprv som si myslel, že to bude ťažké, pretože 50 km pred cieľom som mal defekt. Našťastie Tim de Klerk a Jozef Černý odviedli skvelú prácu, dobehli únik bez toho, aby im pomohli iné týmy. Som šťastný, že som mal nohy na to, aby som to po takom náročnom dni zvládol. Som rád, že som mohol oslaviť 10. víťazstvo v sezóne. Je to pekný míľnik, ak to bude možné, pokúsim sa tu pridať ešte ďalšie víťazstvo.